Come on!
takto za nami. Za pán Popce, ktorý viete naozaj aj tie najprísnejšie kritériá. A máme tu už aj výsledky. 2-1 je hodnotenie rozhodcov a tí prisúdili víťazstvo zápasníkovi v červenom rohu Aleksandre Tarakan Kozoladzemu z Gruzínska, reprezentujúceho Box Team Legends Bratislava. Úžasný zápas, naozaj úžasný zápas, veľkým podleskom gratulujem obidvom borcom. Bohužiaľ to nebolo tentokrát pre nášho zápasníka. Gratulujem. Super, dali ste do seba naozaj všetko. Bohužiaľ víťaz môže byť naozaj len jeden.